Myslím, že sme tu viacerí tí, čo pracujú vo veľkých korporátoch a majú oddelenie s oblečením. A to, čo niektorí ľudia dokážu nechať na tomto oddelení, je naozaj niečo neuveriteľné. Pracujem v jednej nemenovanej firme a poviem to úplne, že na rovinu a nie každému sa to bude páčiť. To, čo niektorí ľudia dokážu urobiť na fashion oddelení, je niekedy úplne, že otras. Na čo vyťahujete oblečenie z obalov, roztrháte tie obaly, tie veci pohodíte hocikde, ani nie na to vlastné miesto, odkiaľ ste ich zobrali, ale nerozmýšľate nad tým, že tie veci už si nikto nekúpi, lebo ste to otvorili. Ale pritom máte čas na vrátenie niekoľko dní. Absolútne tomuto nerozumiem. A viete, čo vám poviem? Každý deň sa toto oddelenie fejsuje. Teda, že tam prídete, urobíte tam poriadok. A viete, čo vám poviem? Že je to úplne zbytočné, lebo za hodinu to vyzerá úplne identicky. Páčilo by sa vám, keby som prišla k vám domov a otvorila váš šatník alebo skriňu, kde máte veci, povyťahovala, porozťahovala po celom vašom dome, byte a nehala po sebe neporiadok. Asi by sa vám to nepáčilo, že? Tak prečo toto robíte niekde, kde tiež za tým stojí práca daného človeka? Ale za ten čas by mohol urobiť úplne niečo iné. Poviem vám, všetko je o ľudskosti. A keď po sebe necháš takýto bordel, len vlastne ukazuješ, že rešpekt k cudzej práci ti absolútne nič nehovorí.